Amerika je ako džungla, kde prerazí len silnejší. Blúdisko a chaos. Ale na povrch sa zdá, že je to jednoduché. Mrakodrapy, socha slobody, Mondrašer, sochy prezidentov, Bielý dom, Washington DC, zóna 51 na Arizonskej púšti a NASA. O tej vám chcem porozprávať, čo som o nej napísala. Národná agentúra pre výskum letectva a vesmíru nás riadia ľudia s najlepšími školami, ako je Harvard a Oxford. NASA má veľa vojenských výcvikov svojich astronautov. NASA vydala ISS, Medzinárodnú vesmírnu stanicu pre výskum. Zaznamenávajú ňou blížiace sa asteroidy, meteority. Tá ISS stanica je ako laboratórium, kde sa skúma život vo vesmíre, či nie sme tu sami a či sú vo vesmíre aj nejaké mikroorganizmy. A z odvrátenej strany mesiaca nás skúmajú mimozemšťania, ale či aj sú vyššie formy inteligencie, akože nie sme vo vesmíre sami. Ďalej vysiela rakety na Mars. Teraz je pre nás najdôležitejšia planéta Mars, červená planéta. Vysiela aj sondy na exoplanety, planety, kde je možný život. Skúma Slnko, explóziu ako supernova, to neviem, na aký dátum dali, ale už to vypočítali. Riadi satelitmi GPS-ka aj celú planetu Zem, GPS na celej planete Zem, satelity sú okolo celej planety Zem vo vesmíre. Natáčajú filmy v spolupráci s režisérmi, ktorí natáčajú sci-fi filmy. Má svoj vlastný a centrálny mozog, ktorým kontroluje ľudstvo, aby neboli masové demonštrácie a protesty. Preto v niektorých krajinách zaviedli monitorovacie centra, riadiaci monitorovací centrálny mozog, aby mali ľudí pod kontrolou, aby nespáchala sa ani žiadna kriminalita.